Už viem, ako sa volá moja misia. Warrior Comics. Som Satienzila, som bojovnička. Milujem svoju rodinu, psa a svoju prácu. Definovala by som sa ako tvorca. Komiksu sa venujem už od detstva. V svojej minulosti som nakreslila zo pár komiksových kníh. Čo je môj najväčší sen? Zmeniť svet svojou tvorbou. Neúspech sa nikdy nestane, pretože budem bojovať až do konca. V Arménsku a v Gruzínsku budem dokumentovať staroveké miesta. Čakám, že táto mise mi môže naštartovať celý môj život, moju kariéru. Je to môj sen, môj najväčší sen. Peníze nebo lásku? Oboje. Úspech alebo rešpekt? Takisto oboje. Verím v silu myšlienok. Doopravdy sa volám Karolina Kauková. Tak, hlasujte za mňa v tejto misii, pretože to bude pecka.